Prales predstavuje pôvodné drevinové zloženie lesov Oravských a Kysuckých Beskýd. Je to prírodný les, ktorý disponuje regulačnými systémami pre obnovu lesa, jeho vysokú a ekologickú stabilitu a výchovu pre budúcu generáciu. Je to objekt, ktorý nám dáva odpovede na otázku, ako lepšie obhospodarovať hospodárske lesy. Bez vplyvu človeka tu dosahujú stromy najvyšší fyzický vek a rozmery. Počiatočný vývoj stromu sa deje pri malom množstve svetla, ktorého sa stromom dostáva s pribúdajúcim prírastkom a vekom. Maximálny svetelný pôžitok dosahuje strom pri svojom uvoľnení. V pralese môžeme pozorovať tri základné stromové vrstvy, z ktorých každá má osobitú funkciu. Horná vrstva je tvorená najvyššími stromami v pralese a tvorí základ stability pralesa a zároveň vychováva stromy v spodnejších vrstvách. Stredná vrstva má za úlohu tvoriť zásobáreň pre hornú vrstvu v prípade, že dojde jej k narušeniu a zároveň redukuje svetlo do spodných vrstiev, čím spúšťa samočinné rastové procesy a prirodzené samozriďovanie spodnej vrstvy, čiže prirodzených náletov. Stredná vrstva predstavuje rezervu stromov pre hornú vrstvu a uzaviera korunovú úroveň. Predstavuje stromy s výškou od 1/3 po 2/3 výšky najvyšších stromov pralesa. Reguluje počet jedincov v poraste a chráni mohutné kmene stromov hornej vrstvy pred osvetlením a prirodzene ich zbavuje vetiev, čím zabezpečuje ich hladký a bezhrčatý kmeň. Dolná vrstva je charakteristická prirodzenou obnovou s vysokým počtom a kvalitou stromov. Má jediný cieľ – obnovovať prales a tvoriť zásobáreň stromov pre jeho strednú vrstvu. Je závislá od dvoch predchádzajúcich vrstiev. V tejto časti pralesa vidieť spodnú vrstvu, ktorá je tvorená čistým bukovým prirodzeným zmladením, avšak v jeho spodnej časti sa nachádza prirodzené zmladené jedle, ktoré síce teraz nedominuje, ale vzhľadom na dvojnásobnú životnosť tejto dreviny oproti buku je predpoklad, že sa presadí približne o 200 rokov, keď odumrie teda táto vrstva prirodzeného zmladenia buka. Takisto vidieť v tomto zmladení niektoré jedince smreka, ktorý však vzhľadom na veľmi nízky prísun svetla pravdepodobne sa v tejto časti nepresadí. Väčší alebo menší prístup svetla, ktoré sa dostáva medzerami pralesa, dáva jedincom dolnej vrstvy rastovú energiu. Medzery v pralese vznikajú odumretím alebo vyvrátením stromov hornej vrstvy. Výškový rast stromov tejto vrstvy je prispôsobený svetelnému pôžitku. Stromy dolnej vrstvy čakajú na zlepšené svetelné podmienky, aby sa výškovo presunuli do strednej vrstvy. Proces prirodzenej obnovy drevín v pralese prebieha na základe rôznych svetelných podmienok. Na tomto mieste vidieť prirodzenú obnovu smreka na odumretom dreve, tzv. Moderovom dreve. Na základe týchto charakteristických znakov v pralese pozorujeme samočinné prirodzené vývojové procesy. Ide o proces prirodzenej obnovy, kde sa striedajú dreviny podľa svetelných podmienok a úrody semien. Proces prirodzeného prerieďovania je spôsobený postupným zatváraním korunovej medzery bočným rastom vetví korun stromov, hornej a strednej vrstvy pralesa. Tým vzniká nedostatok svetla, najskôr sa spomaľuje výškový rast a následne dochádza ku samozrieďovaniu. Stromy strednej vrstvy pralesa prispievajú k prirodzenému vyvetvovaniu stromov hornej vrstvy. Zabraňujú prístupu svetla a tým prispievajú k odumieraniu konárov na kmeňoch stromov hornej vrstvy. Prales je považovaný za uzavretý lesný ekosystém regulovaný prírodou. V ňom je umožnený každému jedincovi plný vývoj,
ktorý sa končí v rôznom veku. Od odumretia v dolnej alebo strednej vrstve až po umožnenie jeho plného vývoja do dosiahnutia jeho zrelosti. Prales je lesný ekosystém, ktorý je najekonomickejším systémom na pestovanie a produkciu hrubého dreva bez prihliadnutia na faktor času. Rozpadajúce sa smrečiny v oblasti Oravských a Kysuckých Beskýd predstavujú lesné ekosystémy, ktoré sú v tejto oblasti nepôvodné. Ich stabilita je veľmi nízka a v súvislosti s klimatickými zmenami sú významne poškodzované podkôrnikmi. Čo je v podstate príčinou toho, že tieto smrečiny sú v takom stave, akom sú? Prvá príčina okrem tých klimatických zmien je to, že mnohé tie smrekové porasty nie sú na pôvodných stanovišťach. Tie pôvodné stanovišťa boli tvorené dvoma základnými drevinami, a to bukom a jedľou. A tieto nepôvodné tzv. Smrečiny sú v súčasnom období pomerne zlej zdravotnej kondícii, sú fyziologicky oslabené. Tie príčiny sú rôzne. V minulosti do toho 90. roku to bola otázka emisí, pretože mám na mysli konkrétne ten pás smrečín, ktoré idú od Kysuckých Beskýd cez Oravské Beskydy až do Nízkych Tatier a do Zamaguria. To znamená, to bola otázka emisí, ktorá výrazne oslabila fyziologicky a následne tieto klimatické zmeny a viac generácií Ips typographus, to znamená lykožrúta smrekového, spôsobilo to, že vlastne tieto smrečiny začínajú dosť výrazne hynúť. Ako ich dostať do lepšieho zdravotného stavu a ako obnovovať zdravotne oslabené smrekové porasty? Vzorom je práve prales. A v čom? V zmene drevinového zloženia porastu na pôvodné, ktorého stabilita je významne väčšia, ale aj v spôsobe obhospodarovania a prírode blízkeho pestovania porastov s využitím poznatkov z pralesa. Ako ďalej s týmito teda rozpadajúcimi sa smrečinami, hlavne budúceho porastu, pretože my nemáme riešiť účinok alebo teda dôsledok, a to je vlastne rozpad, ale vlastne tú príčinu, ako sa do toho dôsledku nedostať. To znamená vytvárať do budúcnosti porasty, ktoré boli dakedy na týchto stanovišťach pôvodné, tak ako som už spomínal, s dominantnými drevinami, jedľou a bukom. Smrek, pokiaľ chceme trošku rozdeliť to ekologické riziko na jednotlivé tieto dreviny, by nemal v týchto porastoch do budúcnosti tvoriť viac ako tých 40-50%. My musíme trošku sa pozerať na prírodu, to znamená, príroda nám sama ukazuje, v pralese napríklad Babia hora, štádiu rozpadu, kde jednoducho ten Ips zdravotne nalomil tú odchádzajúcu generáciu pralesa, ale ten následný prales, tie mladé smrečky tam jednoducho ostávajú. To znamená, ak nám toto ukazuje prales, tak my môžeme v podstate tento poznatok uplatniť v lese, kde vlastne ten rozpadajúci poraz kvázi, keby som to mal trošku prirovnať, predstavuje tú odchádzajúcu generáciu pralesa, ale človek môže cez túto predsadbu zabezpečiť novú generáciu toho lesa, ako kvázi novú generáciu pralesa, ale už pôvodnými drevinami. Výrazne zníži ekologické riziko a ďalšia výhoda, ktorá tu je, že sú to práve tie pôvodné dreviny, ktoré znášajú tieň. Je to jedľa a buk. To sú dreviny, ktoré ideálne rastú pod clonou toho rozpadajúceho sa porastu a my vytvárame dva predpoklady. Jednak už máme zabezpečený následný porast a ten následný porast už využíva produkčný čas rozpadajúceho sa smrekového porastu, aby mohol rásť. Takže tá vitalita a kondícia následného porastu aj teda s tým smrekom do tých 40-50% môže vytvárať do budúcnosti reálne teda dobrú drevinovú skladbu pre tie stanovišťa, ktoré predtým boli smrekové. Tento les je tvorený prakticky 100% smrekom a na tomto mieste je možné vidieť snahu o zmenu jeho drevinovej štruktúry. Robí sa to formou skupinových podsadieb. Vidieť tu na skupinovú podsadbu spred 25 rokov, ktorá tvorí vlastne základ budúceho cieľového stromu buka. V niektorých objektoch sa tieto podsadby robia systémom plošným,
To znamená, nerobia sa v takýchto rozostupoch, ako je možné vidieť tu. Ale tento spôsob z hľadiska obhospodarovania sa zdá byť lepší z toho titulu, že vieme pri následnej ťažbe alebo prípadnej kalamite skôr túto skupinu zachrániť alebo udržať od poškodenia. Vzdialenosť podsadených skupín je približne v rozostupe budúcich cieľových stromov s tým, že sa očakáva, že v medzere medzi týmito skupinami sa prirodzene zmladí drevina, ktorá prevláda v materskom poraste, čiže smrek. Na tomto mieste práve vidno to namladenie tej dreviny z materského porastu medzi dvoma podsadenými skupinami. Určitou obavou pri vnášaní chýbajúcich drevín do smrečín je obava, že sa tieto skupiny pri následnom obhospodarovaní porastu budú ničiť. Na tomto mieste vidieť, kde bola vopred podsadená skupina buka odslnená nie zámerom obhospodarovateľa, ale vykonala to kalamita z roku 2004. A pekne tu vidieť, že pri dodržaní všetkých technologických postupov sa dá táto skupina tak zachrániť, že dnes tu máme v podstate už zárodok nového zmiešaného lesa. Pri cielenom odoberaní stromov z porastu musíme vyberať poškodené alebo inak zdravotne oslabené stromy a stromy, ktoré dosiahli cieľovú hrúbku, ktorá znamená maximálne zhodnotenie stromu. Základom prírode blízkeho obhospodarovania lesov je podobne ako v pralese jeden strom. Je nositeľom produkčných možností, to znamená, je najmenšou jednotkou, na ktorú sa lesný hospodár orientuje. Ťažba stromov je starostlivosť o les a jeho obnovu, takže jej rozlíšenie na výchovnú a obnovnú ťažbu stráca na svojom význame. Ak má pestovanie lesa kopírovať vývojové a rastové procesy v pralese, nebude rozlišovať druh ťažby, ale bude zamerané na trvalé zvyšovanie a stabilitu drevnej produkcie. Obnova porastu sa uskutočňuje pod jeho clonou pri čo najdlhšej obnovnej dobe. Výsledkom je postupné priblíženie štruktúry porastu štruktúre pralesa. Nie hrúbkovými dimenziami, ale ostatnými znakmi. Ďalšie zásahy je treba robiť aj vo fáze žrďkovín a žrďovín. V rastovej fáze žrďoviny v čiastočne alebo viac menej hrúbkovo diferencovaných porastoch uplatňujeme pri obhospodarovaní týchto porastov tzv. Štrukturalizačnú previerku. Základom tejto previerky je zachovať existujúcu diferencovanosť porastu a zároveň vytipovať a pomôcť tým najkvalitnejším jedincom budúcim cieľovým stromom v tomto poraste. Ako prvé si označíme alebo zvolíme cieľový strom v určitom počte. Je to približne 150 až 200 kusov na hektár takýchto cieľových stromov a tým zásahom plánovaným sa snažíme odstrániť jeden alebo dva najviac mu škodiace jedince. Ale musia to byť jedince, ktoré mu škodia hlavne v úrovni, nie v podúrovni. Čiže podľa tohto miesta by to mal byť tento strom. V blízkosti tohto vybraného cieľového stromu sa nachádzajú aj jedince hrúbkovo tenšie, ktoré sú v jeho podúrovni. A tak, ako som spomínal, odstranili sme strom, ktorý mu škodí najviac v úrovni. A tým, že tieto dva jedince sme tu ponechali, zároveň podporujeme tú hrúbkovú diferenciáciu toho porastu. Pretože keby sme boli tieto dva jedince odstranili, tak ten porast tými zásahmi v podstate nivelizujeme do jednej hrúbky. Našim cieľom je vlastne tieto tenšie stromy udržať v tomto poraste, ktoré budú v budúcnosti tvoriť tú budúcu strednú vrstvu. Ťažba jednotlivým výberom v porastoch bude mať vždy na zreteli zväčšovanie rastového priestoru pre perspektívne stromy,
s následným zvýšením ich stability, presvetlenia porastu s vytvorením podmienok pre prirodzenú obnovu. Čiže výber zameraný na zlepšenie kvality alebo zmiešania drevín a ťažbu stromov, ktoré dosiahli kulmináciu hodnotového prírastku. My musíme len využívať to, aby sme existujúci rozpadajúci porast rýchlo podsadili, aby sme mali menšie náklady, ale to je znova beh na dlhšiu trať, pretože bohužiaľ lesnícka prax ide v krátkodobom ekonomickom modele, poviem príklad 2, 3, 5 rokov, a toto je dlhodobý ekonomický model, ktorý predstavuje nasumované všetky náklady od vzniku porastu až po jeho zrúbanie. Tým, že dávame tam predsadbu, to znamená predsadzujeme určité dreviny, ktoré, tak ako som povedal, znášajú tieto ekologické podmienky, my síce dávame momentálne dodatočné náklady, tie finančné vstupy, ale z pohľadu dlhodobého sa nám to vráti na tom, že tento porast nám tieni, vytváram nám predpoklady pre diferenciáciu a nemusíme robiť tie prvé výchovné zásahy. Čiže keby sme ten ekonomický model postavili aspoň na 20 rokov, že by sme napočítali náklady a výnosy, rozhodne tie podsadby, alebo teda predsadby, sú ekonomicky efektívnejšie a vytvárajú istotu toho, že keď ten poraz materský kvázi sa rozpadne, teda odumre a teda odíde tá drevná hmota, máme tu životaschopný, vitálny, perspektívny, z pôvodných drevín tvoriaci následný porast.